Ajde. Ukaž se nám. No. To už budeme mať to zdokumentované. Hej, ja. Ja aj bundu si mám mať, nemáš dlhý rukávo. Nie. Veď predtým mal, zabudol. Zapni ešte, nie, že sa zapni. Dobre, si okno. Už som ho navigoval. Neboj sa, kľude. Počkajú, neboj sa. Dobre. Nevytlačaj tú spojku. Nevytlačaj spojku vôbec, ani nebrzdi. Tak, druhá. A plná, poď, dobrá, poď. A pravou sa brzdi, ľavú si ide preč. Tak. Spojka. Dobre, nevadí, poď. Blin brzda musí spravo, vieš, ľavú tam nedávaj vôbec, ľavú len na spojku, poď. Tak, dobre. Dobre, dvojka. Tak, teraz to dobre robíš, tak, šup, šup. Na druhú, dobre, pomeň. Tak, trošku nabiť. A toč pomeň. Dobre, tak, super. Dávaj. Dva. Potom podrať do dvojky, keď je tam príliš pri brzdi a podrať do dvojky. Tak. Šup, šup. Tak, dobrá, pod dvojkou. Tak. Dobre, uber len, uber, neboj sa, nemusíš uspoľať. Tak, auto tlač. Dobre, poď, uber. Tak, a polož ho do zákupu, tak, to je dobré. Dobre, len uber, nemusíš proste, neboj sa, on pomalý toľko. Zastaň úplne. Postupku by si mal zastať. Nevadí. Dobre.
To aby si vedel do budúcna, vieš, to už teraz na to nezáleží, teraz sa učíš. Neboj sa, oni sa ti odstúpia. A pravou nohou nikdy nechod na brzdu, lebo na, či vlastne ľavou, lebo na ľavej nemáš taký cít ako na pravej. Pravú vždycky používaj len prým brzda, ľavá je čisto len spojková, iba na spojku, dobre? Lebo keď to budeš prešlapovať jednu druhou, tak sa pomýliš na miesto spojky, vytlačíš spojku a opačne. Ale to ti dobro vravím, ty sa učíš teraz, vieš sa, že to je v pohode. To také chyby sa robia na začiatku, ale ľavú máš vždycky len na spojku, pravá plyn brzda. A na to si musíš zvyknúť, to keď sa ti dostane do krvi, to už budeš robiť automaticky. Ďalšie na inčky, 212.